Predstav si, že môžeš pracovať odkiaľkoľvek, z domu, z kaviárne alebo aj z pláže. Že tvoj pracovný deň sa prispôsobí tvojmu cyklu, energii a rodine, nie naopak. A že tvoja práca má zmysel, pomáha ľuďom cítiť sa lepšie vo svojom tele. Znie to ako sen? Pre mnohých áno, ale pre mňa je to každodenná realita. A ešte nedávno som tomu tiež neverila. Väčšina ľudí trávi 8 až 10 hodín denne v práci, ktorá ich nenaplňa. Vymieňajú čas za peniaze, sú pod stresom, s minimálnou slobodou a pocitom, že nežijú svoj život. A keď príde na tému sieťový marketing, väčšina si predstaví otravné predaje alebo pyramídy. A práve preto som sa rozhodla to robiť úplne inak. Dnešný svet sa mení. Ľudia chcú zmysluplnú prácu, flexibilitu a zdravie. A pritom ešte stále hľadajú istotu v zamestnaní, ktoré im berie čas aj energiu. Ale pravda je takáto. Žiadna práca nie je dnes istá. Väčšina MLM firiem tlačí na kvóty, predaj a tvrdý biznis. A presne tam som vedela, že musím ísť inou cestou. Milujem tento model, lebo mi dáva slobodu. Nemusím vymýšľať vlastné produkty ani logistiku. Zarábam na tom, že odporúčam, čo mi funguje. A rastiem spolu s ľuďmi, ktorým pomáham. Lenže je rozdiel medzi klasickým MLM a vedomým sieťovým marketingom. Spolupracujem so spoločnosťou Tiande, firmou, ktorá prepája princípy tradičnej čínskej medicíny s vedomým prístupom k ženskému zdraviu. Nejde len o starostlivosť o telo, ide o cyklus, plodnosť, hormonálnu rovnováhu, intimné zdravie a celkové porozumenie ženskému telu. Nepredávam produkty. Pomáham ženám cítiť sa dobre, znútra aj navonok. A to isté môžem naučiť aj teba. Ak cítiš, že chceš pracovať inak, vedome, žensky a so zmyslom, ozvi sa mi. Možno je to presne to, na čo si čakala. Klikni na tlačítko Mám záujem a ja sa ti ozvem.